V Prievidskom parku pre padliská vznikne nové petangové ihrisko. S nápadom, aby bolo takéto verejne prístupné športovisko aj v okresnom meste, prišli seniori. Bola to jedna z požiadaviek, ktorá práve vzýšla na Rade seniorov, že aj teda seniori chcú byť aktívni takýmto spôsobom a teda požiadali nás ako mesto, či by sme o takomto ihrisku neuvažovali. Keďže mesto doposiaľ takéto ihrisko nemá, tak sme si povedali, že to skúsime. Ihrisko vybuduje prievidská firma, ktorá vzýšla z verejnej súťaže. Do mesiaca od podpísania zmluvy s mestom musí odovzdať projektovú dokumentáciu a do 4 mesiacov aj hotové dielo. Náklady sú vyčíslené na 11 000 eur. Ale teda nie je to len samotné vybudovanie petangového ihriska, ale je to aj mobiliár, to znamená lavičky, odpadkové koše a úprava toho územia. Petangové ihrisko bude mať rozmery 4x15 metrov, rozmer celej plochy bude 6x17 metrov s prístupovým chodníkom z dlažby. Povrch bude so spevneným podkladom, posypaný vrstvou drobnej kamennej drte a ohraničený obrubníkmi. To ihrisko teda nie je určené len pre seniorov, ale práve výhoda toho petangového ihriska je, že tam vlastne môžu hrať od detí až po seniorov. Tak skúsime, uvidíme, aký bude o to nejaký ďalší záujem, či naozaj to splní ten účel a očakávania, ale ja teda verím, že áno. Petang je spoločenská hra určená pre jedno až trojčlenné družstva. Hráči sa pri nej snažia umiestniť kovové gule najbližšie k cieľu, teda k drevenej guličke, pričom hádžu špeciálnou technikou, ktorú stanovujú pravidlá. Táto hra má korene vo Francúzsku a obľúbenou začína byť aj u nás. Dnes je ten svet taký otvorený a že aj naši seniori sú veľmi aktívni a sledujú aj to, teda, čo sa deje v zahraničí a že aj oni si chcú vyskúšať takýto spôsob zábavy a trávenia voľného času. Takže ja to vítam a považujem to za veľmi také progresívne.